Mrs. Čičua, ste prvýkrát na Slovensku. Aký máte prvý dojem z našej krajiny? Prvú vec, ktorú som navštívila, je váš výskumný ústav. Dovtedy som ešte nič nevidela, takže hneď som išla k vám. A s akými pocitmi odchádzate z výskumného ústava, z detského centra? Dla mňa je to veľmi dôležité, potom ja prišla prvý. Prvý šag bol u vás v centre. Považujem váš výskumný ústav za veľmi dôležitý. Práve preto moja prvá cesta tu na Slovensku viedla do vášho ústavu, aby som sa pozrela, ako pracujete. Aj my máme samozrejme takéto deti, ktoré potrebujú pomoc. A preto je veľmi dôležité, aby boli takéto deti začleňované, ale na začlenenie je potrebné, aby sa našiel veľmi presný spôsob, ako sa týmto deťom dá pomôcť. Vy máte už 27-ročné skúsenosti z vašej práce v tomto centre. Máte veľmi dobrých odborníkov, od ktorých sa dá veľa podučiť. A naozaj takéto začleňovanie týchto detí je veľmi efektívne. To znamená, že je potrebné pracovať s takými deťmi, aby sa zabezpečil ich rozvoj a potom boli lepšie pripravení ísť do školy. Takže pre socializáciu takýchto detí treba pracovať, pracovať a pracovať. Работать и работать. Máte v Gruzínsku podobné inštitúcie? В принципе, да, но вот родители над этими очень aktívne robotali, matery. V zásade áno. Rodičia, predovšetkým matky u nás, sú veľmi aktívne. My žiaľ nemáme takéto podobné centrum, pretože nemáme poskytovanie takejto starostlivosti a služieb pod jednou strechou, čo je veľmi efektívne, ak je to na jednom mieste. Takže pre nás je veľmi dôležité, že sme tu mohli byť a že sme sa dozvedeli to, čo nám povedali a že môžeme potom v budúcnosti spoločne spolupracovať. Čo by ste odkázali našim kolegom, ktorí pracujú s týmito handicapovanými deťmi? V prvú očeriť ja chcem skázať, že kdy ty s takými deťmi pracuješ, znači ty ľubíš človeka. Bez ľubvy nikak ne môže byť pracovať s deťmi, ktoré s akými-to, s malinkými odkloneniami. Áno, v prvom rade takáto práca si vyžaduje, aby ten človek, ktorý pracuje s takým dieťaťom, mal rád to dieťa, toho človeka. To znamená, že bez lásky sa takáto práca nedá vykonávať. Samozrejme, ľudia sú odlišní. Aj my sa odlišujeme jeden od druhého. Tieto deti majú malé odlišnosti, ktoré sú možno trošku iného charakteru, ale mimoriadne dôležité je, aby sme ich vedeli pochopiť. Oni nás veľmi priťahujú, oni sú veľmi milé, takže na tom je založená tá práca s tými deťmi, vedieť, pochopiť ich odlišnosti. Ak človek dokáže s nimi pracovať, to znamená, že je veľmi ľudský a pomáha tomu dieťaťu vytiahnuť sa z toho stavu, v ktorom je, a pomôcť mu sa socializovať. Takže želám vám veľa úspechov, pretože ste naozaj veľmi silní ľudia, keď dokážete pracovať s týmito deťmi a naozaj sa veľmi snažíte. U vás všetko получится. Спасибо вам. Спасибо вам. Огромное спасибо. Kedykoľvek budete potrebovať, ak som hovoril, máte dvere. Как я уже сказал, в любое время, когда вы почувствуете, что хотите общаться с нами, наша дверь открыта. Обязательно. Спасибо вам огромное. Určite, ďakujem. Taký maličký darček, aj keď viem, že v Gruzínsku sú vynikajúce koniaky, aj víno. Я знаю, что в Грузии делают великолепные коньяки, вино. Да. Разрешите. Мы си доволили taký maličký darček s naším výborným slovenským vínom. Тоже. Прекрасно. Na slovácké víno. Mne váš prezident rozkazoval. Vy môžete sravniť. Áno, váš prezident mi hovoril. Spasibo vám agrónne. Ďakujeme za návštevu. Díti aj my dospeli sme sa tešili. Vy samé gumanné, ребята. Im vzrostli, očiň rádovali sa tomu vizitu, nie toľko deti. Spasibo vám agrónne. Do svidania.